Ahojte, vítam vás dneska pri ďalšom videjku, už sme sa dlho nevideli a mám pre vás takú menšiu novinku, neviem či vidíte, ale som nejak slavnostnejšie oblečená na to, pretože som iba prišla zo školy a mala som prednášku o vegetariánstve a musím povedať, že moja učiteľka je úplne čistá mäsožravkyňa, pretože mi dala 2 a argumenty mala hrozne stupidné, ktoré neboli pravdivé. Takže ma to trošku sklamalo, dala mi 2, nevadí, no čo už. Ale preto tu nie sme, prepáčte, ak sa kývete, to je Maggie. Keď som prišla domov, tak ma čakal na stole tento nádherný balíček. A je to síce recenzný výtisk. A ja už viem, aká je to kniha. A neviem, či viete, ale začala som spolupracovať s iParkom. Je to internetové knihkupectvo. Viete, aký som veľký fanúšik Martinusu, ale pokiaľ ide o ceny, musím povedať, že iPark má naozaj lacnejšie ceny a veľký výber a veľkú ponuku. Takže ak náhodou máte záujem, tak si môžete objednať túto knihu, takisto u nich, a link na túto knihu dám do popisu, kde si tú knihu môžete kúpiť a je určite lacnejšia ako v iných bežných knihkupectvách alebo obchodoch. No a ja keďže som dostala túto knihu, rozhodla som sa, že urobím môj úplne prvý unboxing, tak dúfam, že si ho užijete a podľa mňa už aj tušíte, čo je to za knihu, ale urobíme taký menší kvíz. Ak sa na to teraz pozráte, tak komentujte do komentára, aká kniha to je, že si myslíte, že to je. Prosím vás, nepodvádzajte, vážne. Proste si tipnite a napíšte svoj tip, aká kniha to môže byť a potom zistíte, či je to pravda. Dúfam, že nevidíte moju adresu. Tak poďme na to. To teda ešte neotvárala. No viete čo, to asi nepôjde takto. Našla som nožnice. Inak dúfam, že... tak jednoduché. Dúfam, že toto videjko má dobre svetlo, že nie som veľmi tmavá, alebo naopak svetlá. OK. Ak ste náhodou netipovali v komentári, tak už prosím vás ani netipujte, pretože sa to teraz dozviete. Áno, je to experiment od Veroniky Roth. Musím povedať, že kniha je naozaj v dobrom stave. Nevidím žiadne poškodenie, nič ako to býva na Bookse. Viem, že tam majú ľudia dosť veľké sťažnosti, že tam býva kniha poškodená, keď si ju náhodou objednajú. Tu nevidím žiadne poškodenie. Je úplne nová, ako keby ani nikto nemal otvorenú. Hrozne sa na ňu teším. Som zvedavá, ako to dopadne. Neviem sa dočkať, keď ju začnem čítať, aby som vám mohla priniesť recenziu. Ale čo ma tak zarazilo, pretože som pozerala na internete fotky tej obálky a boli také proste farebné, aj tu boli farebné, lenže keď si ju pozriete zblízka, tak tu veľmi ani nie je taká farebná. Je tu taká viac menej dosiva a to je také... no neviem. To je také trošku... ale je nádherná. Červená, oranžová, to je červená, teda oranžová je moja obľúbená farba, takže sa mi hrozne páči. Hrozne sa teším, neviem sa dočkať, ako to skončí, vážne neviem, ako to skončí a teším sa. Inak na túto knihu som čakala, lebo som chcela robiť knihy, aké som si kúpila za marec a myslela som si, že mi ešte dojde do konca marca, došla mi. Vlastne mi došla, že je iba 31. Takže sme to stihli, takže túto knihu ešte zaradím do tamtoho videjka. Možno nie, pretože keď ho uvidíte 2 razy, chápete? A možno aj to videjko natočím práve teraz. Dobre. OK, už neviem, čo ani rozprávam, takže to je kniha, ktorú som si objednala od internetového knihkupectva iPark, ich stránku, na ktorej si môžete kúpiť túto knihu. Dám dole do popisu, je lacnejšia než iných knihkupectvách, naozaj, takže stojí za to si ju pozrieť, alebo si pozrieť nejaké iné knihy. OK, tak sa uvidíme pri ďalšom videjku a majte sa fajn, buďte šťastní a majte pekný deň. Ahoj!